OCSK. RTVS uvádza Druhý breh. Všetci obyvatelia Stalaša sú pri rybníku. Ovečka s baranom na nafukovačke bezstarostne plávajú po hladine. Zabávajú sa s laptopom i s iPodom. Tatný sa slnie na brehu, kde Bača s Janom majú nahodené údice. Na Janovom háčiku červík plaší ryby. Jano, vstávaj! Ryba ti zaberá! Čo ma budíte? Snívalo sa mi, že som plavčík. Ty a plavčík, záchranár? Koho chceš ratovať? Však ani plávať nevieš. Radšej mi prezrať, prečo sa naše ovce nekamarátia so zvieratkami na druhom brehu. Čo to nevidíte, Bača? A čo mám také vidieť? No, lesné zvieratka sú trochu divné. Myslí tým chudobnejšie. Stále len po lúke, po hore behajú. A pritom pod vodou? Doma sedia, ani na počítači sa nehrávajú. Pláva vlk. Doparoma, niečo tu nesedí. Tak veru, trápne sa obliekajú a pozrite sa na ich smiešný mobil. Vlk chce harpúnou prepichnúť ovečkám na fukovačky, no zachytil sa o háčik na udici, ale aj tak sa pod hladinou nebezpečne priblížil. No, neviem, či nás ten starý mobil nezachráni. V zlej pretuche pozerá, ako chytený vlk stiahol do vody s udicou aj Jan. Na fukovačky sú prepichnuté. Ovečky sa topia. Hej, volajte horára! Volá na druhý breh lesným zvieratkám o pomoc a sám skáče do vody ako plavčík z Baywatchu zachraňovať topiaci. Vlk je nebezpečne blízko, ale Bobor, Maco a Jeleň priniesli do vody zoťatý strom a všetkých zachránia. Vlk sa na brehu vzdáva horárovi. Nie je podstatné, odkiaľ pochádzate. Či máte počítač, krajší mobil alebo novinky, ktoré letia. Dôležité je, že medzi priateľmi nerobíte rozdiely a pomáhate tým, ktorí to práve potrebujú. A tak si teraz všetci spolu bez rozdielu na jednom brehu užívajú letnú pohodu. Dokonca aj Janovi sa nakoniec podarilo zachrániť červíka z udice. Projekt je spolufinancovaný programom EÚ Bezpečný internet, Ministerstvom vnútra, Ministerstvom školstva a Audiovizuálnym fondom.